Motorkári, pozor! Je tu 10. jubilejný ročník Black Kings Motorok Party, konanej v dňoch 1. až 3. júna v Trenčíne, časť Opatová, Chatová oblasť. Počas víkendu vystúpia revivalové kapely ako Led Zeppelin, Iron Maiden, Judas Priest a iné. Programom budú sprevádzať súťaže. Ako každý rok, hlavnou bude mŕtvý ťah na činke o najsilnejšieho chlapa zrazu. Je tu aj jazda kráľov. V sobotu o 14. na trase Trenčín, Nové Mesto nad Váhom cez Čachtice do Piešťan a druhou stranou Váhu s prestávkou na občerstvenie do Trenčína. Približne 100 kilometrov. Program ukončí ohňostroj k 10. výročiu klubu. Pripravte si svoje pečienky. Končíme v skorých ranných hodinách. Bližšie informácie na čísle 0903 438 359 alebo na www.blackkings.apelt.sk. Ubytovanie na telefónnych číslach 032 74 33 256 alebo 74 33 272.